takže takto zavčasu ráno, ale nie zavčasu, koľko je, pol osmej? No tak 7:45. Vybrali sme sa z Vricka, zase partia z krásy TVHS plus Rudko a Majo, tak na klak. Na klak a ideme z druhej strany. Raz sme už tady to išli, veľmi sa nám to ľúbilo, tak kameraman nebol, Drahoš, tak aby aj on videl, Klacký vodopad, za mi ľúbi, tam je biela studená, pekne dva prúdy, sa potom sa to pekne mieša, tak teším sa, že to zase uvidím. Vyštveráme sa na klak, slnečko nám svieti, aj keď sa schovalo za zaclonu, ale čaká nás krásny deň, takže super ľudia. Smer Klacký vodopad, klak, Vričské sedlo a potom naspäť sem do Vrička. Na baku sa rozdelíme a sa spojíme. Teda my pôjdeme stále spolu, len tá značka. Teraz máme spolu zelenú a žltú. Tam sa rozdelí, pôjdem po zelenej a po žltej sa vrátime. Takže krásny deň prajem aj vám, aj sám sebe. A vtačiky nás už zaregistrovali, už nás vítajú. Takže horanzdar. Horanzdar. A musím do kamery zobrať aj Michala. Michal, zakývaj, berem ťa do kamery. Áno, lebo on vyskakuje, že není v kamere a vo foťaku a Miška. Áno, aj Miška. Ticho, nabok nech ju vidno celo. To je molok. To je salamandra. To nie je salamandra. To je chránená. Salamandra, ja mám také šaty. A ide ti cesto, pán Korutko. Teraz ti rošnoruje topánky. Ha, rošnoruje topánky. Mám aj po nové. Zrazu sa premení na Drausa Vyškovského. Chcel som ti otočiť tvárov, aby si nefotil rozpolka. A to neodfotí salamandru. Ešte sa mi nepodarí. A ešte? Ešte furt pozujete? Dobre, a ešte chvíľu vydržte. Urobíme z toho celovečerník. Anka, ešte 10 minút a sme tam. Okej. Pravda. Pozitívne myslíme, jasné. Zabudol som si lyže, tak tu si to nešiniem. Treba všetko vyšlapať. Anka, usmev, že? A salám. Bodec. Tak resko, keď ho tlačí. Bodec. Sem sa mi dívajte potom. Filmujeme. Filmujeme? Miško, si tu. Si tam. Čo sa ti nezdá? To muchy odháňam. Nejdeme okolo, nejdeme. Muchy odháňam.
Kochať sa? Tam, tá. Boli hore, vieš? A teraz sme boli aj tam fučalo. Som bol na aplikáne, poďa, to som mal v rukávi. A zabavol sa nejaký. Ja som zabudil, ja som šiel do toho Olomouca, viete? A ja som zablúdil. Tu kamarát, ty boj. No, tak to je jasné. Poďte kvetinky. Tak tam mám super zoom a vy ste mi všetci nalepení na nohu. Super zoom. Tak hen tam na tej skále hore za ňou. Áno, je to odôvere. Držal som ho. Tvarí, mamu. Ho poznáš? Hej, už si to zvážna? Ale nesmej sa, no. Sa smeješ. A pozri sa na Majka, aký je zamračná. Pochvíľa si naprava, dívaj sa na ne ten list. 420. rad, tretí správa. Že narušil si mi scénar. Miška musím nafilmovať, jak telefonuje, lebo... Inak celou cestou telefonuje. Áno. Áno. Jasne, vidíš? Červená veľká premávka, tady po žltej, odkud nesme sa tu stávať. A kde ste boli? No teda. A už idete domov? Áno, domov. Ideme. Ideme.
Ja sa hovoril, že na parkovisku bude nával. Myško zacúva. No, šľapot. Takže. Jaj, ale chladí. Studí. Už je dobré. Asi. A ja som si ponožky zabudol. Čo si šiel teda do tej konky? Dobre.